Obec Tajná leží v juhozápadnej časti Pohronskej pahorkatiny v okrese Nitra. Obcou preteká potok Širočina, ktorý sa pred Vráblami vlieva do rieky Žitava. História obce je spájaná s vpádom Rimanov na naše územie, na ktorom cisár Marcus Aurelius so svojimi légiami na rôznych miestach stavali vojenské stanice, ktoré mali za úlohu uchrániť pomocou zbraní nadvládu na zabratom území. Rimania tu vládli až do 5. storočia. V ktorom z týchto storočí boli aj na území obce nie je známe, avšak archeológovia evidujú v jej chotári 3 rímske stanice z čias nadvlády Rimanov okolo 5. storočia, ktoré sa nachádzajú v miestnych lokalitách medzi Hájom na Podmáji a nad Štrkárňou na Bodkách. Prvá písomná zmienka o Tajnej je v zakladajúcej listine Benedického opáctva z roku 1075, keď lúky, les a 2 poplúžia zeme dostalo opáctvo v Hronskom Benediku. V roku 1275 časť obce, ktorú volali Malá Tajná, pripadla hradu Tekov. Ďalšia zmienka o obci je z roku 1339, keď král Karol daroval obec Mikulášovi Baračkaimu. Jedna z povestí hovorí, že svetobenedický opát dal úlohu urobiť súpis všetkých osád, riek a lesov v oblasti medzi riekou Hron a Žitava, aby boli zakreslené do mapy. 2 mnísi 2 dni a 2 noci blúdili po cestách a necestách, po lúkach a lesoch, po cestách a brodoch. Na 3. deň vkročili do rozprávkovej krajiny. Potok s priezračnou vodou, dolina ako obrázok a nad vodnou šírinou mierna vyvýšenina s hustou horou. V tej hore sa oháňajú chlapi širokými sekerami, klčujú les a pália korene. Ale osada nikde. Preto sa opýtali chlapov, kde majú svoje ženy a deti a kde nocujú. Chlapi sa len tajomne usmievali. Naše osady sú tak zastrčené a stratené v tejto húštine, že sú tajné. Kto s dobrým prichádza, toho vďačne privítame. Kto sa so zlým približuje, ten nás nenájde. Mních si niečo po latinsky zamrmlal a už aj krasopisne zapísal do mapy Tajna. Či to bolo tak, či onak, isté je, že obec vlastnil rod Tajnaovcov, o ktorých je dostatok historických dokladov. Prvá doteraz známa zmienka o nich je z roku 1467. V roku 1565 král Maximilián II daroval Tajnu Ostrihomskej kapitule, odkiaľ pochádzal a tradoval sa názov obce ako Kapitulská Tajná. Do 16. storočia väčšina chotára patrila cirkevným inštitúciám a iba časť šlachtickým rodom. Po 16. storočí si tu viac uplatňovali zemepánske právo rody. V tomto období sa obec delila na Veľkú a Malú Tajnú. V susedstve Tajnej sa v rovnakom čase a rovnakým spôsobom vyvíjali Šarovce. V roku 1663 bola obec vyplienená Turkami. Šarovce pocítili turecké drancovanie už v roku 1618. Proti tureckej expanzii, drancovaniu a odnášaniu obyvateľstva do zajatia sa obyvatelia obce, ako aj okolitých obcí v roku 1652 zúčastnili spoločnej bitky na Veľkovozokánskom poli, v ktorej boli Turci porazení. Na pamiatku tejto udalosti tu dnes stojí pamätník Lev. V roku 1840 dal Ján Tajnaj postaviť v obci klasicistický kaštiel, ktorý je obklopený 10-hektárovým parkom. V súčasnosti je kaštiel významnou kultúrno-historickou pamiatkou. V chránenom areáli parku sa nachádzajú cenné exotické dreviny. Po vymretí rodu Tajnajovcov ako vlastníkov Tajnej v roku 1840 podľa vtedajšieho práva kaštiel, ale aj majetky pripadli rodu Révajovcov. Zo zemianskych rodov, ktoré v Tajnej vládli, boli významní najmä Tajnajovci a Révajovci, ktorí tu sídlili až do roku 1945. Z 21. júla 1890 pochádza záznam o spojení Šaroviec a Tajnej v jednu obec so spoločným názvom Tajná. Po viedenskej arbitráži 2. novembra 1938 došlo k narušeniu územnej celistvosti Slovenska, čo sa dotklo i územia obce Tajná, ktorá sa až do roku 1945 stala súčasťou Maďarska.
Po vypuknutí Slovenského národného povstania 29. augusta 1944 sa začal otvorený boj proti fašizmu. Tajná bola oslobodená v marci 1945. Po vojne nastal nový rozvoj obce. Na vidieku prebiehala kolektivizácia poľnohospodárstva. Nové veľké podniky, ako aj nové sídliská vybudované v Zlatých Moravciach a vo Vrábloch, spôsobili odliv mladého obyvateľstva do týchto miest. Dominantou obce je rímsko-katolícky barokový kostol Všetkých svätých z roku 1749, ktorý bol postavený na základoch kostola z roku 1332. V kostole sa nachádza krypta, kde sú pochovaní niektorí členovia rodiny Tajnajovcov. Na starom cintoríne sa nachádza hrobka rodiny Révajovcov, zaujímavá je aj drevená zvonica a kaplnka v klasicistickom barokovom slohu z 18. storočia, v ktorej sa konajú bohoslúžby i v súčasnosti. K množstvu drobných sakrálnych diel patrí Mariánsky stĺp z polovice 18. storočia, nachádzajúci sa v strede obce, kde na válcovitom podstavci je položená neskoro baroková kamenná plastika Panny Márie. Ďalej sochy svätého Jána Nepomuckého v parku pri kostole a vedľa prvého domu pred Tajnou. Tiež socha svätého Urbana, ktorá bola premiestnená do Ohajských Vinohradov. V obci na križovatke na železnom podstavci je umiestnená soška svätej Trojice, miesto sa volá Pri Trojičke. Zvláštnosťou sú po obci rozptýlené, zachované kolesové studne. V obci sa tiež nachádza pamätná tabuľa rodáka Juliusa Matisa, generálneho konzervátora ochrany prírody, umiestnená na jeho rodnom dome. Tajná je malebná obec, na ktorú starousadlíci nedajú dopustiť pre jej krásnu prírodu a ticho, ktorými je obklopená.